Čo sa ľudia, zdravím vás Forester u ďalšieho videjka a tentokrát to bude prvé videjko z parkour map na tento kanál. V popisku videjka bude kanál na môj normálny kanál, kde dávam všelijaké možné hry, vlogy a tak. A čo tomto vlastne pôjde Jamie a ja sme sa rozhodli mať vlastný kanál. Za každým zahráme my dvaja jednu mapu, raz ja, raz on, a za každým, kto bude mať, za každým, kto ako prvý prejde tú mapu, jasne, že vyhral. Ja si tu ešte pripravím stopky. OK, stopky mám pripravené a môžeme ísť na to. Prvú mapu som sa rozhodol, že urobím ja. Tak poďme na to. Ahoj Jamie, alebo Forester. Pravidla. Není buglocky, ani nič nekrafti. Riad sa cedulami a nevychádzaj z mapy. Uži si mapu sa volá Forester, PS, nepodvádzaj a hraj na peaceful. To mám. OK, tak 3, 2, 1. OK, stopky mám pustené a môžeme ísť na to. Iron chest plate, OK, a poďme na to. Prejdi na bludisko. Hop dole, tak tam neskočím. Že mi to bude mať rýchlejšie, keď nájde cestu. Skáč. Prčic. No nič. Myslím, že ten parkour ho trocha spomalí, ale je isto, že aj mňa. Ne. Keď som tú mapu robil, keď sa tu padne na zem, sa musí začať zase od začiatku, to dobre viete. Tak ako keby taký prvý checkpoint. Výborne. No tak nie výborne, ale vidíte, že toto je checkpoint, lebo komu by sa to zase odtiaľto chcelo robiť úplne zase celé od začiatku. To má prvá mapa, no nie prvá. Ja som strašne map už v minulosti vytvoril, ale nenatáčal som ich, len som ju vytvoril, prešiel a bolo. Čo? Táto voda je tvoj checkpoint, výborne. Dobre. Vodné bludisko, prejdi ho, nepodvádzaj. Tu je torče na nadýchnutie. Tu sú prúdy. Tak, ešte tam niečo bolo? Nie. Rýchlo von. To bolo také mini vodné bludisko. Vlastne tá torča na ní není potreba. Psychicky sa pripravil na parkour. Som trocha nedomyslel. Či? Neviem. Parkour mi celkom ide. No. Ja som blbec, som mal skočiť na toto. Ja som mal skočiť na... Neviem to. Aj tuto, keď sa kopnete, zase od začiatku. Jaj. Som to zase preskočil až moc. Je to má vlastne prvá mapa, tak sa môže dať na prvý pohľad, že je to ľahké, aj keď sa to prechádza, je to ľahké, ale však niekedy parkour je moc, niekedy dobré, niekedy zlé. No, dobre, som sa vyhol tomu šípu. Psychicky sa pripravil na parkour. Ježiš, toto poznám, toto je strašne dlhý parkour.
cedula. Nepodvádzať, takže... Tam bol, som si to neprečítal. Hop, dolu do tejto vody som mohol skočiť. Bež po torčách. Poď. Takže... To je koniec mapy, snad si ju užil. Ďakujem, že si moju mapu dokončil. Si parkourista, keď si moju mapu prekonal. Bolo to hlavne o parkoure. Stop! Takže mapu mi trvalo prejsť 4 minúty a 21 sekúnd. Toľko mi trvalo prejsť túto mapu, takže mi je to na tebe, som zvedavý, za koľko ty tú mapu prejdeš. Vlastne tento kanál na tento kanál budem aj ja a Jamie natáčať. 4 minúty 21 sekúnd 56 stotín. Za toľko som prešiel ja túto mapu, myslel som, že padnem, že tu budem failiť, ale celkom dobre. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber, nezabudnite video hlavne zdieľať a bomba.